A tento hit poznáte? Zahoď starosti v podaní Jany Kocianovej. A presne tak sa volá aj jej beletrizovaný životopis, ktorý napísala s Marikou Studeničovou. Pokrstili ho najmä hudbou, hoci má šláger Zahoď starosti 44 rokov a samotná Jana Kocianová presnú 70-ku, na pódiu to stále dokáže rozbaliť. Životné príbehy, úspechy a dobrodružstvá mapuje kniha Zahoď starosti, ktorú spolu s Janou Kocianovou písala Marika Studeničová. Hovorím, Janka, ty budeš mať 70, už by sa patrilo, aby si nejakú knižku mala. Takže tam už potom tá cesta k tomu rozhodnutiu a napísaniu, nehovorím, že bola ľahká, ale už to potom išlo. Kniha je teda pomenovaná podľa hitu, ktorý otextoval Zoro Laurinc. Ako tvrdí, Janka je legendárna speváčka, akých máme na Slovensku, ako Šafránu. Jana patrí absolútnej špičke československej populárnej hudby. Kto by si zaslúžil viac knižku ako legenda typu Jany Kocianovej? V 78. roku oslovili Janu Kocianovú dokonca z Ameriky. Chceli s ňou robiť turné, platňu, napokon z toho vzišlo. Našťastie, povedali si mnohí. Lebo zostal jeden, dalo by sa povedať, nenahraditeľný hlas. To si treba povedať na hlas, že taký hlas sú rôzne súťaže a to sa podobá na toho, ale takýto hlas už teda nie. Pre mňa bola Janka vždy obrovský zjav. Obrovský hlas, ktorý má takú farbu, že ja keď zavriem oči, tak ja si tam predstavím naozaj americkú, nechcem povedať veľkú ženu, ale naozaj ženu, ktorá teda ten hlas vie niekde tam. Jednoducho, nikdy by som nepovedala, že toto je z našich končín, tento hlas. To sú dve súdičky knihy Zahoď starosti. Okrem skvelých pesničiek nechýbala na krste ani sladká torta. The Gospel Family zablahoželali Jane Kocianovej nádhernou skladbou. A napokon Diana Mórová s Nelou Pociskovou pokrstili knižku Frnžalicou. Jeden taký prvý malinký, takže nech sa jej darí, veľa zdaru. To bol naozaj malinký. Prajme knižke Zahoď starosti šťastnú cestu k svojim čitatelom.